Zdravím, vítam vás od tohto videa, kde si ukážeme, ako stavkovať na stránke CSGO Launch. Vaša úloha je zadať samozrejme stránku CSGO Launch do prehliadaču, následne kliknete tu vpravo Sign, prihlásiť sa do Steamu. Ja už som vidíte ako prihlásený, nemusíte sa báť, táto stránka nejak neokradne vás o váš účet a nič podobného. Následne kliknete si na niektorý z týchto zápasov. Tam nájdete tento odkaz, ktorý vám oznamuje, že si sem máte zadať svoju trade URL. Kliknete si sem Steam trade URL, ktorá vás presmeruje na tento môj profil alebo váš profil. Skopírujete si tento odkaz a ten následne vložíte sem. Dáte submit a už máte svoj inventár načítaný a môžete si kľudne vsadiť. Napríklad kliknete si sem na NR, kliknete si na svoje skiny, ktoré chcete vsadiť. 3, to znamená 3 value je možnosť, ktorú môžem ja získať tým, že som to vsadil. Hodnota mojich skinov dohromady je 8,11. Keď dám place bet, budete musieť čakať na bota, ktorého budete mať tu vpravo. Keď vám vybehne, kliknete si tam na trade, on už bude mať tie skiny vybraté, vy to potvrdíte a hotovo máte vsadené. Nie je na tom nič zložitého, nie je to proste nič ťažké, len nikdy nepozerajte na tie percentá, ktoré sú pri tých tímoch, pretože tie percentá sa odvodzujú od toho, kto ako si vsadil. To znamená, že keď veľa ľudí vsadza na tým NR, že vyhraje, a menej ľudí vsadza na tým UX, že prehraje, no akože vyhraje, to je už povedané, a tak tie percentá sú určené podľa toho. Vždycky vám odporúčam si zistiť, kto hraje, aký tím, ich predošlú históriu zápasov, ktorú nájdete na hltv.org. A to je odo mňa všetko, lúčim sa s vami a veľa šťastia pri stavkovaní.